týždňa. Dovidenia. Dnes vám v histórii predstavíme dátum, ktorý spája zrod a zánik. 14. júla 1939 zomrel výnimočný český maliar Alfons Mucha. V ten istý deň, 14. júla 1939, sa narodil výnimočný český spevák Karel Gott. Muchové obrazy aj Gottov spev sú pohladením pre dušu. ...14. júl 1939. Bol piatok. Smutný piatok pre všetkých milovníkov umenia. Uzavrelo sa rozsiahle dielo maliara, grafika a dizajnéra, ktorého obdivovali aj v Paríži. Alfons Mucha sa preslávil ako autor divadelných plagátov. Najmä plagáty so Sarah Bernhardtovou ho vyniesli na výtvarný piedestál. Alfons Mucha. Veľa zmôže sila duše, veľa viera, veľa nádej, ale všetko zmôže iba láska. Už ako svetoznámy umelec sa v roku 1906 vrátil do Čiech. V marci 1939, keď Prahu obsadili Nemci, Muchu niekoľko hodín vypočúvalo gestapo. Maliara to zlomilo. O niekoľko... Karel Gott. Dobrá píseň vzniká jenom v čisté duši, která se cítí svobodná a tvoří spontánně. Ako sluší ti v očiach jasňa, ktorý práve zhasíná, už zhasíná. Noc zázraková chrám, snáď kľúč nám dá. Dnes sme dokázali, že aj v malej krajine sa môžu narodiť svetoví umelci. Jeden z nich mal zlato na palete, druhý v hrdle. Vítejte ve svaté zemi, 3krát svaté zemi. Vydajte sa spoznávať svet, ktorý nepozná hranice. Tato destička, která se vejde do dětské dlaně, je nejstarší známou abecedou v historii lidstva. Našeho pastevce jsme potkali tady uprostřed Mnichova. V cestopisnom seriáli Cestománia. Dnes o 13:30 na 24. Náš voschod musí letět skôr. Nech celý svet vie, že sme prví. Plánujú vystúpiť do otvoreného vesmíru skôr než my. A to nemôžeme pripustiť. Sme pripravení riskovať. Napadovanie dokončené. Historický veľkofilm o pilotovi, ktorý ako prvý vystúpil do otvoreného kozmického priestoru. Prvý vo vesmíre. Dnes o 20:30 na jednotke. Zastrelili Donaro. Preboha. 3 výstrely z pištole z blízkej vzdialenosti. V podstate poprava. Bol veľmi obľúbený, ale tiež sa o ňom veľa hovorilo. Zabili ho kvôli mne. Dievča sa prebralo a môže vypovedať. Ja som nikoho nezabil. Už aby si... v New Yorku.
pokračuje taliansky kriminálny seriál Cosimo! Foska. V utorok o 20:30 na Jednotke.